Ocino, vieš čo, vyprážaný syr ja zbožňujem, bože. Idem ochutnať, isto to bude dobré. Bože, takéto výročie svadby toho, naozaj, vieš čo, ma prekvapil to, no. No ja to nedojem na čisto. Dám si ešte vodu, prosím ťa, chodnú nabrať, hej, príď po vodu. Mám žízeň. A nie len po vode. Kdeže som toto dojedla takto sucho. Áno, áno. Ďakujem. Aj dezertík. To vidím, to je doma pečený, doma robený. Tanko. Ďalšia radosť vo mne. A čo to je? Počkaj. To sú tie náušnice, čo sme obzerali u Zlatníka. Ty si mi ich zamuroval do tohto tvrdého, úžasného koláča. Slaného. Si úžasný. Choď mi po zrkadlo, nože. Nech sa pozriem, ako vyzerá. No. Áno. Mirka, poď sem, otec jednu kapoť hitro. Poď. Schovaj túto tatárskú od Helman. Chvála Bohu, že som ju mala. No, to sa nedalo žrať, prosím ťa, tvrdo. Zobleď sa, ty bujak! Idem za tebou! To čo je v tej kuchyni? Tonko!